Vyhlásenie poslanca mestského zastupiteľstva v Trenčine za stranu Smer sociálna demokracia Pavla Kubečku k vyjadreniam primátora mesta Trenčín Richarda Rybníčka z 23.9.2014. V mene poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčine za stranu Smer sociálna demokracia, ktorí sa dnes 23. septembra držali hlasovania pri rokovaní o projekte nového štadióna AS Trenčín, chcem oficiálne vyhlásiť, že primátor Richard Rybníček klame, mediálnymi vyhláseniami vytvára hystériu a účelovo zavádza verejnosť. Chcem zdôrazniť, že poslanci mestského zastupiteľstva za stranu Smer sociálna demokracia v Trenčine súhlasíme s realizáciou projektu fotbalového štadióna, podporujeme a budeme podporovať trenčanský fotbal, aktivity mládeže, ale na druhej strane sa budeme správať zodpovedne a chrániť záujmy mesta aj obyvateľov. Podľa nášho názoru je návrh zmluvy medzi mestom Trenčín a AS Trenčín výrazne nevýhodný pre mesto a jej obyvateľov. Finančná komisia mestského zastupiteľstva v Trenčíne, ktoré som predsedom, dostala návrh predmetnej zmluvy do rúk len 4 dni pred rokovaním o nej, hoci ju mestskí právnici pripravovali pol roka. Dnes pred začiatkom rokovania mestského zastupiteľstva sme k zmluve dostali na stôl 5 strán pozmeňujúcich návrhov, ktoré sme ani nemali možnosť prečítať si, nie ešte vyhodnotiť. Návrh zmluvy medzi mestom a AS Trenčín, ktoré štatutárom je brat pána primátora, je natoľko závažný dokument, že by mal dostať priestor na odbornú diskusiu. Prečo pán primátor pre médiá nepovedal, že keď som sa vecne dotazoval na niektoré konkrétne body zmluvy na poslednom zasadnutí mestskej rady, urazene odišiel z rokovania a už sa nevrátil? Prečo nereagoval na moju pripomienku ochrany mestských investícií, teda na ochrany majetku všetkých Trenčanov, ktorí tvoria podstatnú časť zmluvy? Podľa návrhu zmluvy by malo mesto prispievať v nasledujúcich 10 rokoch AS Trenčín na rozvoj mládeže sumou 200 000 ročne. Ale nebolo ňom ošetrené, či sa prevezme záväzok, ak sa v budúcnosti zmení vedenie mesta. V zmluve sa píše o výpožičke pozemkov mesta a spoločnosti AS Trenčín na 40 rokov, na ktorých sa má nový štadión budovať. Zároveň je tam uvedené, že ak investor nový štadión skolauduje, môže pozemky odkúpiť za 100 000 eur a mesto to musí rešpektovať. Pritom cena takýchto mestských pozemkov sa odhaduje na 2,3 milióna eur. Ak má mesto investovať takúto sumu, prečo potom nezvýšiť jeho akcionársky podiel v AS Trenčín? Takýmto spôsobom chce primátor Rybníček okradnúť 56 000 obyvateľov krajského mesta o minimálne 2 milióny eur. Toto poslanci za Smer nikdy nedopustia. Domnievame sa, že takýto závažný majetkový prevod a dlhoročný finančný záväzok mesta Trenčín mal byť výsledkom vecnej a odborné diskusie medzi primátorom a mestským zastupiteľstvom a nie vytváranie mediálneho tlaku na schválenie zmluvy, osobné invektívy na moju osobu, znevažovanie práve práce poslancov a strany Smer sociálna demokracia. Ostro sa ohradzujeme voči klamstvám, ktoré pán primátor Rybníček dnes vypustil zo svojich úst. Dnešným neschválením zmluvy mesto neprišlo v žiadnom prípade o možnosť získania dotácie od vlády Slovenskej republiky. Naopak, zabránilo sa rozkrádaniu majetku obyvateľov mesta Trenčín v minimálnej hodnote 2 milióny eur. Pavol Kubečka, poslanec mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.